Vitajte pri ďalšej epizóde podcastu Virtuálna lekáreň s Janou Čarnokou. Dnes sa budeme venovať téme, ktorú pozná veľmi veľa ľudí. Bolesti hlavy a migréne. Je to problém, s ktorým pacienti často prichádzajú do lekárne. Niekto si príde po niečo na hlavu, niekto už presne vie, že má migrénu a niekto si nie je istý, či je to bežná bolesť hlavy, vyčerpanie, krvný tlak alebo stav, ktorý si vyžaduje lekárske vyšetrenie. Nie každá bolesť hlavy je migréna a zároveň nie každá bolesť hlavy sa má opakovane riešiť len voľnopredajnými analgetikami. Migréna je neurologické ochorenie. Prejavuje sa opakovanými záchvatmi bolesti hlavy, ktoré môžu byť stredne silné až silné. Často pacienta obmedzujú v práci, v rodine aj v bežnom dennom fungovaní. Pri migréne sa môžu objaviť aj sprievodné príznaky, napríklad nevoľnosť, vracanie, citlivosť na svetlo, zvuk alebo pachy. Dobrou správou je, že migréna nemusí byť diagnóza na celý život v rovnakej intenzite. U niektorých pacientov sa často zmierni, u niektorých môže po dosiahnutí určitého veku ustúpiť alebo sa objavovať oveľa zriedkavejšie. U iných pacientov výrazne pomôžu režimové opatrenia, správne rozpoznanie spúšťačov a vhodne zvolená liečba. Ako rozlíšiť migrénu od bežnej bolesti hlavy? Bežná tenzná bolesť hlavy býva často obojstranná. Pacient ju opisuje ako tlak alebo napätie v oblasti čela, spánkov, záhlavia alebo celej hlavy. Väčšinou nie je sprevádzaná vracaním a pacient pri nej často dokáže pokračovať v bežných aktivitách, aj keď s nepríjemným pocitom. Migréna má zvyčajne výraznejší priebeh. Bolesť býva často jednostranná, pulzujúca, stredne silná až silná. Zhoršuje sa pri pohybe, fyzickej aktivite, chôdzi po schodoch alebo predklone. Záchvat môže trvať niekoľko hodín až 3 dni. Pri migréne sa často pridružuje nevoľnosť, vracanie, precitlivelosť na svetlo a zvuk. Pacient má potrebu byť v tichej a tmavej miestnosti. Niektorí pacienti už vedia vopred, že niečo prichádza. Môžu byť podráždení, unavení, citliví na vône, môžu mať chuť na určité jedlá alebo pocit, že sa nevedia sústrediť. U časti pacientov sa pred záchvatom alebo počas neho objavuje aura. Aura môže mať podobu porúch videnia, zábleskov, výpadkov v zornom poli, mravčenia, porúch citlivosti alebo prechodných porúch reči. Ak sa aura objaví prvýkrát, ak trvá nezvyčajne dlho, alebo ak je spojená so slabosťou končatiny, poruchou reči, asymetriou tváre alebo zmetenosťou, je potrebné okamžité lekárske vyšetrenie. Čo môže byť príčinou alebo spúšťačom migrény? Migréna má neurologický a často aj genetický podklad. U mnohých pacientov sa vyskytuje aj v rodine. Pri migréne sa môžu podieľať aj cievne zmeny. Cievy v oblasti hlavy a mozgových obalov môžu meniť svoje napätie a rozširovať sa. Spolu s podráždením nervov to môže vyvolať bolesť, nevoľnosť a precitlivelosť na svetlo alebo zvuk. Dnes však vieme, že migréna nie je len problém ciev. Je to ochorenie, pri ktorom spolu súvisia nervy, cievy aj látky prenášajúce bolesť. Samotný záchvat môže byť spustený rôznymi faktormi. Medzi časté spúšťače patria stres, nedostatok alebo nadbytok spánku, vynechané jedlo, dehydratácia, hormonálne zmeny, menštruácia, alkohol, niektoré potraviny, silné svetlo, hluk, intenzívne pachy, zmena počasia, cestovanie, preťaženie, nepravidelný režim alebo dokonca nadmerné užívanie liekov proti bolesti. Nie každý pacient reaguje na rovnaké spúšťače. Preto je veľmi vhodné viesť si migrénózny denník.
Pacient si môže zapisovať dátum záchvatu, trvanie bolesti, intenzitu, sprievodné príznaky, možné spúšťače, použitý liek a jeho účinok. Takýto denník pomáha pri rozhovore s lekárom aj pri nastavení liečby. Niekedy práve z denníka vidíme, že migréna prichádza po nedostatku spánku, po vynechanom jedle, po víne, po veľkom strese alebo pravidelne v súvislosti s menštruačným cyklom. Aké sú voľnopredajné lieky pri bolesti hlavy a migréne? Pri miernej až stredne silnej bolesti možno v lekárni odporučiť voľnopredajné analgetiká. Najčastejšie sa používajú lieky s obsahom paracetamolu, ibuprofénu alebo kyseliny acetylsalicylovej. Pri migréne je dôležité užitie liek čo najskôr, ideálne pri prvých príznakoch záchvatu. Správne zvolený a správne načasovaný liek môže rozhodnúť o tom, či migréna bude trvať niekoľko dní, alebo sa podarí skrátiť ju na niekoľko hodín. Ak sa záchvat rozvitne naplno a pridá sa nevoľnosť alebo vracanie, účinok lieku už môže byť slabší. Vtedy môže byť problém aj s tým, že sa tableta horšie vstrebáva alebo ju pacient vyvracia. Dávkovanie závisí od konkrétneho prípravku, veku, hmotnosti, zdravotného stavu pacienta a ďalších užívaných liekov. Pacient má vždy dodržiavať príbalový leták a odporúčanie lekára alebo lekárnika. Paracetamol je liek, ktorý je vhodný pri migrénóznej bolesti. Výhodou je, že menej dráždi žalúdok. U dospelých je bežne používaná jednorázová dávka 500 až 1000 mg podľa potreby s odstupom minimálne 4 až 6 hodín. Maximálna denná dávka pre dospelého je zvyčajne 4000 mg za 24 hodín, čo zodpovedá 8 tabletám denne, ale u rizikových pacientov môže byť nižšia. Treba dôsledne sledovať, či pacient neužíva aj iné lieky s obsahom paracetamolu. Rizikové je najmä prekročenie dennej dávky, kombinácia s alkoholom a užívanie pri ochoreniach pečene. Vtedy je potrebná opatrnosť. Ibuprofén patrí medzi nesteroidné protizápalové lieky. Môže byť účinný pri bolesti hlavy aj pri migréne. U dospelých sa pri voľnopredajnom užívaní často používa dávka 200 až 400 mg podľa potreby s odstupom minimálne 4 hodiny. Pri samoliečbe sa nemá prekračovať denná dávka uvedená v príbalovom letáku. Pri mnohých voľnopredajných prípravkoch býva najčastejšie maximálne 1200 mg za 24 hodín, to znamená 3 tablety denne. Ibuprofén je vhodné užívať s jedlom alebo po jedle. Opatrnosť je potrebná pri žalúdočných vredoch, ochoreniach obličiek, pri liečbe liekmi na riedenie krvi, pri niektorých srdcovo-cievnych ochoreniach a v tehotenstve, kedy je vhodnejší paracetamol. Dôležité je upozorniť, že ibuprofén nie je vhodné užívať počas 3. trimestra tehotenstva. Kyselina acetylsalicylová môže pomôcť pri bolestiach hlavy a migréne taktiež. U dospelých sa pri bolesti používa dávka 300 až 900 mg jednorázovo podľa potreby, zvyčajne s odstupom 4 až 6 hodín. Maximálna denná dávka je najviac 4000 mg za 24 hodín, to znamená 8 tabliet denne, podľa konkrétneho prípravku a zdravotného stavu pacienta. Nie je vhodná pre deti pri riziku krvácania, žalúdočných vredoch, alergii na saliciláty alebo pri užívaní niektorých liekov na riedenie krvi. Niektoré kombinované prípravky obsahujú aj kofeín. Kofeín môže zosilniť účinok lieku proti bolesti, ale u citlivých pacientov môže spôsobiť nervozitu, bušenie srdca, nespavosť alebo zhoršiť úzkosť. Dôležité je upozorniť pacienta, že lieky proti bolesti sa nemajú užívať príliš často. Ak pacient potrebuje analgetika alebo lieky na migrénu viac ako 2 až 3 dní v týždni, je vhodné lekárske vyšetrenie.
Nadmerné užívanie liekov proti bolesti môže viesť k bolesti hlavy z nadužívania liekov. Aké sú režimové opatrenia pri migréne? Pri migréne môže pomôcť pokoj v tichej a tmavej miestnosti, spánok, dostatok tekutín a obmedzenie svetelných a zvukových podnetov. Z preventívneho hľadiska je dôležitý pravidelný denný režim. Pacient by mal dbať na pravidelný spánok, pravidelné jedlo, dostatočný pitný režim, pravidelný pohyb, primeraný pohyb a zvládanie stresu. Niekedy práve režimové opatrenia výrazne znížia počet záchvatov. Nejde o drobnosť. Pravidelný spánok, nevynechávanie jedla, dostatočný príjem tekutín, obmedzenie alkoholu a rozumné zvládanie stresu môžu mať pri migréne veľký význam. Odporúča sa sledovať individuálne spúšťače. U niekoho môže byť problém alkohol, najmä červené víno, u iného vynechané jedlo, nedostatok tekutín, zmena počasia, hormonálne výkyvy alebo nadmerný stres. Pacientovi možno odporučiť aj obmedzenie nadmerného užívania kofeínu, pravidelnú fyzickú aktivitu, relaxačné techniky, správnu ergonómiu pri práci s počítačom a dostatočný oddych. Dôležitá je aj pravidelnosť. Pri migréne môže byť problémom nielen málo spánku, ale aj náhle zmeny režimu. Niektorí pacienti majú záchvaty po prebdenej noci, iní po dospávaní cez víkend, ďalší po vynechaní raňajok alebo po dlhom pracovnom dni bez prestávky. Aké sú prírodné prípravky pri migréne? Niektorí pacienti sa pýtajú aj na prírodné prípravky. Pri migréne sa často spomína rimbaba obyčajná, latinsky Tanacetum parthenium, známa aj ako feverfew. Rimbaba sa tradične používa pri bolestiach hlavy a migréne. Obsahuje prírodné látky, najmä partenolit, ktoré môžu ovplyvňovať procesy súvisiace so vznikom migrénózneho záchvatu. Je dôležité povedať, že rimbaba nie je liek na akútny záchvat migrény. Neužíva sa až vtedy, keď už migréna začala. Skôr sa používa ako podporný prípravok pri prevencii, teda pravidelne s cieľom znížiť frekvenciu alebo intenzitu záchvatov. Dávkovanie rimbaby závisí od konkrétneho prípravku a od obsahu účinných látok. Preto je vhodné riadiť sa odporúčaním výrobcu a vyberať štandardizované prípravky, kde je jasne uvedené zloženie. Pri rastlinných prípravkoch neplatí jedna univerzálna dávka pre všetkých. Pacientom treba vysvetliť, že prírodný prípravok neznamená automaticky bezpečný prípravok pre každého. Rimbaba nie je vhodná v tehotenstve, pretože môže ovplyvniť vzťahy maternice. Opatrnosť je potrebná aj pri dojčení, u detí, pri alergii na rastliny, ščeľade astrovité a pri užívaní liekov na riedenie krvi. Môže spôsobiť tráviace ťažkosti, alergickú reakciu alebo podráždenie sliznice úst, najmä pri žuvaní čerstvých listov. Preto je vhodné poradiť sa v lekárni, najmä ak pacient užíva viac liekov, má chronické ochorenia, ak je pacientka tehotná, dojčí alebo plánuje tehotenstvo. Rimbaba môže byť pre niektorých pacientov zaujímavým doplnkom pri prevencii migrény, ale nenahrádza lekárske vyšetrenie ani liečbu predpísanú lekárom. Aké sú lieky na migrénu, ktoré môže predpísať len lekár? Ak voľnopredajné lieky nestačia, ak sú záchvaty časté, silné alebo výrazne obmedzujú život pacienta, je potrebné vyšetrenie u lekára. Lekár môže zvoliť liečbu, ktorá je určená priamo na migrénu. Niektoré lieky sa používajú pri samotnom záchvate, teda vtedy, keď migréna začne. Iné lieky sa používajú preventívne, aby sa záchvaty objavovali menej často, boli slabšie alebo trvali kratšie. Treba využiť poznatky súčasnej vedy. Dnes už nemáme len jednu možnosť liečby. Existujú lieky na zvládnutie akutného záchvatu, lieky na prevenciu častých migrén a moderné lieky, ktoré cielene zasahujú do mechanizmov migrény. My, lekárnici,
Ruka v ruke s lekárom vám v tom vieme pomôcť. Dôležité však je, aby pacient počúval rady odborníkov, neupravoval si liečbu svojvoľne a nebral lieky proti bolesti príliš často. Pacienti sa nemusia zľaknúť komplikovaných názvov účinných látok. Názvy liekov pri migréne môžu znieť veľmi odborne, niekedy až nezrozumiteľne. Dôležité však nie je zapamätať si každý názov. Dôležité je vedieť, či je liek určený na akutný záchvat alebo na prevenciu migrény, ako sa má správne užívať a kedy sa má pacient poradiť s lekárom alebo lekárnikom. Najznámejšou skupinou liekov na lekársky predpis sú triptány. Používajú sa pri migrénóznom záchvate. Patria sem napríklad sumatriptán, rizatriptán, zolmitriptán. Pacient sa týchto názvov nemusí báť. Väčšinou ich netreba vedieť naspamäť. Lekár vyberie konkrétny liek a lekárnik vysvetlí, ako a kedy ho užiť. Triptány nie sú bežné analgetiká. Sú určené špecificky na migrénu. Pacient ich užíva na začiatku záchvatu podľa odporúčania lekára. Dávkovanie triptánov závisí od konkrétnej účinnej látky a liekovej formy. Napríklad pri sumatriptáne sa u dospelých často používa 50 mg pri záchvate, u niektorých pacientov môže lekár odporúčiť dávku 100 mg. Ak sa migréna po úľave vráti, ďalšia dávka sa môže použiť zvyčajne s odstupom aspoň 2 hodín. Triptány nie sú vhodné pre každého. Opatrnosť je potrebná najmä u pacientov so srdcovo-cievnymi ochoreniami, po cievnej mozgovej príhode, pri ischemickej chorobe srdca alebo pri nekontrolovanom krvnom tlaku. Čo je CGRP? Pri modernej liečbe migrény sa často spomína skratka CGRP. Pacient sa jej nemusí zľaknúť, je to odborný názov pre látku, ktorá sa prirodzene nachádza v tele a podieľa sa aj na prenose bolesti. CGRP je skratka, ktorá sa používa na označenie peptidu súvisiaceho s génom pre kalcitonín. Pri migréne sa CGRP uvoľňuje vo zvýšenej miere. Podieľa sa na rozšírení ciev, zápalovej reakcii v okolí nervov a prenose bolestivých signálov. Zjednodušene povedané, CGRP je jedna z látok, ktorá pomáha spustiť a udržiavať migrénózny záchvat. Preto vznikli moderné lieky, ktoré túto dráhu cielene ovplyvňujú. Niektoré blokujú samotnú látku CGRP, iné blokujú receptor, na ktorý sa CGRP viaže. Výsledkom môže byť menej migrénóznych dní, slabšie záchvaty alebo menšia potreba liekov proti bolesti. Pacient si nemusí pamätať celý odborný názov. Stačí vedieť, že CGRP je dôležitá látka v mechanizme migrény a že moderné lieky ju vedia cielene ovplyvniť. Novšou skupinou liekov sú gepanty. Sú to moderné lieky, ktoré ovplyvňujú CGRP dráhu, teda dôležitý mechanizmus pri migréne. Medzi tieto lieky patrí napríklad rimegepant. Používa sa pri akútnej liečbe migrény a môže sa použiť aj prevencii u vybraných pacientov. Pri akútnej liečbe migrény je odporúčaná dávka 75 mg podľa potreby raz denne. Pri prevencii migrény sa používa 75 mg každý druhý deň. Maximálna denná dávka je 75 mg. Ďalšou molekulou je atogepant, ktorý sa používa na preventívnu liečbu migrény. To znamená, že pacient ho neužíva až pri bolesti, ale pravidelne podľa odporúčania lekára. Odporúčaná dávka atogepantu je 60 mg raz denne s jedlom alebo bez jedla. Ani tieto názvy si pacient nemusí pamätať. Stačí vedieť, že ide o modernú liečbu migrény, ktorú predpisuje lekár a ktorá môže byť vhodná najmä u pacientov s častejšími alebo ťažkými záchvatmi. Výhodou tejto skupiny je,
že nepôsobí rovnakým spôsobom ako triptány. Môže byť preto vhodnou možnosťou pre niektorých pacientov, u ktorých triptány nie sú vhodné alebo ich netolerujú. O výbere liečby vždy rozhoduje lekár. Ďalšou skupinou liekov sú ditany. Sú to lieky, ktorých zástupcom je napríklad lazmiditan. Používa sa na liečbu akútneho záchvatu migrény. Môže byť možnosťou pre niektorých pacientov, u ktorých nie sú vhodné triptány. Dávkovanie určuje lekár podľa konkrétneho pacienta a dostupného prípravku. Pri tomto lieku je dôležité upozorniť najmä na ospalosť, závraty a zhoršenie pozornosti. Po jeho užití pacient nesmie viesť vozidlo ani obsluhovať stroje podľa odporúčania lekára a informácií v príbalovom letáku. Aj tu platí, že pacient nemusí rozumieť celej farmakológii. Podstatné je, aby vedel, že liek môže ovplyvniť pozornosť a že po jeho užití musí dodržať bezpečnostné odporúčania. Aká je moderná preventívna liečba a čo sú CGRP monoklonálne protilátky? U pacientov, ktorí majú migrénu často, môže lekár zvážiť aj modernú preventívnu liečbu vo forme injekcií alebo infúzie. Ide o lieky, ktoré cielene ovplyvňujú tzv. CGRP dráhu. Patria sem napríklad erenumab, fremanezumab, galcanezumab, optinezumab. Tieto lieky sa nazývajú monoklonálne protilátky. Pacient sa toho názvu nemusí báť, znamená to, že ide o presne pripravené bielkoviny, ktoré sa v tele viažú na konkrétny cieľ. Pri migréne je týmto cieľom buď samotná látka CGRP, alebo miesto, na ktoré sa CGRP v tele viaže. Ako som už hovorila predtým, tak CGRP je látka, ktorá sa podieľa na vzniku migrénozného záchvatu. Pri migréne môže prispievať k rozšíreniu ciev, podráždeniu nervov a prenosu bolesti. A monoklonálne protilátky pomáhajú túto dráhu zablokovať. Cieľom takejto liečby je, aby mal pacient menej migrénóznych dní, aby boli záchvaty slabšie a aby potreboval menej liekov proti bolesti. Tieto lieky sa nepoužívajú na okamžité zastavenie jednej migrény. Sú určené na prevenciu, teda na pravidelné podávanie, aby sa migréna objavovala menej často. Niektoré sa podávajú ako podkožná injekcia raz mesačne alebo raz za 3 mesiace. Iné sa podávajú ako infúzia v zdravotníckom zariadení. Konkrétne dávkovanie sa líši podľa lieku. Napríklad eptinezumab sa podáva ako infúzia raz za 12 týždňov, odporúčaná dávka je 100 mg. Pri niektorých pacientov môže lekár dávku zvýšiť na 300 mg. Liečbu zvyčajne nastavuje neurológ podľa toho, ako často pacient migrénu má, aké lieky už vyskúšal, ako ich toleroval a či sú pre neho tieto moderné lieky vhodné. Dôležité je pacientovi vysvetliť, že nejde o liečbu, ktorej sa treba báť. Ide o modernú preventívnu liečbu pre pacientov, ktorý migréna výrazne zasahuje do života. Lekár posúdi, či pacient spĺňa kritéria a lekárnik pomôže vysvetliť správne uchovávanie, aplikáciu, dávkovací interval a možné nežiaduce účinky. Tieto názvy znejú komplikovane, ale pacient sa ich nemusí obávať. Dôležité je pochopiť jednoduchý princíp. Ak CGRP pomáha migrénu spustiť a udržiavať, tieto lieky pomáhajú tento mechanizmus utlmiť. Pri chronickej migréne môže lekár zvážiť aj liečbu botulotoxínom typu A. Nejde o kozmetické použitie, ale o liečebnú aplikáciu do presne určených miest v oblasti hlavy a krku. Používa sa pri chronickej migréne u vybraných pacientov. Aplikuje ju lekár, ktorý má s touto liečbou skúsenosti.
Dávkovanie, počet vpichov a intervaly aplikácie určuje lekár podľa schémy používanej pri chronickej migréne. Na prevenciu migrény sa používajú aj dlhšie známe lieky. Niektoré z nich boli pôvodne vyvinuté na iné ochorenia, ale pri migréne môžu znížiť počet záchvatov. Patria sem napríklad niektoré lieky na krvný tlak, niektoré lieky používané v neurológii alebo niektoré antidepresíva. Pacient sa toho nemusí zľaknúť. Neznamená to, že má iné ochorenie. Znamená to, že daný liek má účinok aj na mechanizmy, ktoré sa podieľajú na migréne. Dávkovanie preventívnych liekov je veľmi individuálne. Často sa začína nižšou dávkou a podľa účinku a tolerancie sa postupne upravuje. Výber preventívnej liečby závisí od veku pacienta, zdravotného stavu, pridružených ochorení, užívaných liekov, frekvencie migrény a od toho, ako pacient liečbu toleruje. A kedy vyhľadať lekára? Lekára treba vyhľadať, ak sa bolesti hlavy opakujú často, ak sú silné, ak sa zhoršujú, alebo ak pacient potrebuje lieky proti bolesti viac ako 2 až 3 dní v týždni. Okamžité lekárske vyšetrenie je potrebné pri náhlej a veľmi silnej bolesti hlavy, pri bolesti po úraze hlavy, pri horúčke a stuhnutej šíji, pri poruche reči, poruche videnia, slabosti končatiny, zmetenosti, strate vedomia alebo pri úplne novej bolesti hlavy po 50. roku života. Vyšetrenie je potrebné aj vtedy, ak sa zmenil charakter známej bolesti hlavy, ak sa pridali nové neurologické príznaky alebo ak liečba, ktorá predtým pomáhala, už nezaberá. Pacient by mal vyhľadať lekára aj vtedy, ak bolesť prichádza častejšie ako predtým, ak sa zmenila jej intenzita, ak sa objavuje v novom čase dňa, napríklad ráno po zobudení, alebo ak je sprevádzaná príznakmi, ktoré predtým nemal. A na záver, migréna je neurologické ochorenie, ktoré si zaslúži správne rozpoznanie a vhodnú liečbu. Migréna nemusí byť diagnóza, s ktorou musí pacient v rovnakej sile bojovať celý život. U niekoho sa časom zmierni, u niekoho ustúpi, niekomu výrazne pomôžu režimové opatrenia a niekomu správne zvolený liek skráti záchvat z niekoľkých dní na niekoľko hodín. Pri miernejších bolestiach môže pomôcť správne zvolená voľnopredajná liečba, dostatočný pitný režim, oddych a úprava životosprávy. Pri prevencii môžu niektorým pacientom pomôcť aj podporné prípravky, napríklad rimbaba obyčajná. Aj pri prírodných prípravkoch je dôležité poradiť sa s lekárnikom, pretože nemusia byť vhodné pre každého. Ak sú záchvaty silné, časté alebo výrazne obmedzujú kvalitu života, pacient má vyhľadať lekára. Dnes už existujú aj moderné možnosti liečby, ktoré môžu mnohým pacientom významne pomôcť. Treba využiť poznatky súčasnej vedy. My, lekárnici, ruka v ruke s lekárom vám vieme pomôcť vybrať bezpečnú a vhodnú cestu. Ale je dôležité, aby ste počúvali naše rady. Neužívali lieky proti bolesti príliš často. Dodržiavali odporúčané dávkovanie a pri varovných príznakoch neodkladali vyšetrenie. Pacienti sa nemusia báť odborných názvov liekov. Na to je tu lekár a lekárnik, aby vysvetlili, ako sa lieky užívajú, na čo si dať pozor, aké je ich správne dávkovanie a kedy sa ozvať, ak niečo nie je v poriadku. Úlohou lekárnika je pomôcť pacientovi rozlíšiť, kedy je vhodná samoliečba, kedy je potrebné odporučiť lekára a ako bezpečné je používať lieky proti bolesti. Ak máte otázky k migréne, bolesti hlavy alebo liekom proti bolesti, pošlite mi ich. Správna rada a pokojné slovo sú tiež súčasťou liečby. Počúvate virtuálnu lekáreň s Janou Čarnokou.